Vietnamský vyhral 75-74, no a Interi si týmto víťazstvom posunuli. Latovič. Prihrávka docestovala k Martinovi Kollerovi, teraz Pavlovič. A jo. Pavlovič pekne nachytal, supera! Pavlovičo! Sudžum. Zatiaľ to nie je úplne jeho zápas, streľba za 2 body mu príliš nevychádza v tomto stretnutí. Jeho podaní je to 3/7. Na druhú stranu Svit ukazuje, že nie je tým. No, Žiakovi dnes basketbal chutí, najmä tie nájazdy do koša. Teraz síce minul. Pavlovič sa chce pohrať na tú nádheru. Vlastne 3 kroky mu stačí Latovič. Pavlovič. A to už áno. Ale aj tak má Sudžum proti sebe Markoviča. Za úvodných 20 minút je až neuveriteľné. No a Michal Husek, počúvajte dobre, má na svojom konte 5 pokusaša. Tak by to bola nejaká strelecká prestrelka, že by sme aktuálne mali skóre 81-65, tak by som ešte tomu mohol. Teraz zase vydarenejšia pasáž od domácich. Pavlovič skúsi aj ďalší trojbodový pokus. Záverečná minútka 3. štvrtiny. Pavlovič. Pavlovič níži. Pavlovič má teraz na sebe nižšieho Eduveja. Skúša to strelou z hoc. Ďalší útočný doskok Belikova, ale 2 body z toho nebudú. Napredu už strelí Pavlovič a môže rozhodnúť Pavlovič. Dáva! 20. Nábeh na Eliub, ale Fusek dostal veľmi ťažkú loptu, mal čo robiť, aby... Pavlovič. Potom, čo mu prihral Koller. Pavlovič, krásne. Líderstvo, ale má podľa svojich slov šťastie, že má mnoho inteligentných a cieľavedomých hráčov. Sudžum! 18% zaplnenosti haly. Ozren Pavlovič môže teraz diktovať prechodovú fázu. Milan Sabo a ja si úprimne myslím, že obnovený československý turnaj si určite zaslúžil svoj čas hrať cez víkend. Krát viac. Pavlovič. Opäť sa Interu podarilo naviazať na vyššieho hráča, nižšieho brániaceho. Pavlovič nakoniec bude paliť z diaľky a môže to byť 4-bodová akcia. Pavlovič ten dobrý výsledok Nitry. A Domavičius rozhadzuje do strany a Inter dáva trojku. Pavlovič, tak predsa len za osiadočka. Pavlovič. Tak až teraz. Ozren Pavlovič. Natiahol spolu. Od druhej štvrtiny je vyrovnaný. 16-16. Pavlovičová strela zo strednej vzdialenosti dvoch hráčov. Výborné sviče, ktoré ani jednu loptu. Naopak Inter 6. Nevyužíva to zatiaľ moc, previdza len 2-0 na mu. Majú výkyvy aj v mentálnej príprave, no a podľa neho nezmení, že niektorí hráči sú nezodpovední v príprave na zápas. On ich aj pred dneškom vyzval, aby proste ukázali charakter. Ozren Pavlovič.
asi vyhovoval, ak by mal Pavlovič na sebe nižšieho krauča ako Taylora. Ale zaujímavosť, práve tí dva podkošoví hráči Interu, Pavlovič a Sučum do tejto chvíle odohrali rovnaký podiel minút. Ak hrá tam aj tento zápas, tak už to majú 360 minút. Pavlovič sa najlepší strelec tohto zápasu na strane Interu. A Tomávičius striafa. Pavlovič. Koller, to je opäť Pavlovič. Sklonom mu tam vytvára Sučum, aj sa zapája do tejto kombinácie a za Dôležitý útok pre Inter. Ak chce pomýšľať dnes na víťazstvo, Pavlovič to vezme na seba z diaľky a triafa. Pavlovič, tento takisto. Pavlovič vystúpil za perimeter. Odskočila od zadnej obruče až príliš ďaleko. V tom priestore neoperoval nikto z hostí. Pavlovič využil Sučum, ten tiež už teda to double má 11 bodov, 10 doskokov. Ozren Pavlovič a bude to! Tam priestor nemal, Pavlovič by ale mohol. Také nie je to úplne čistý floater, ale tie jeho pivotmanské layupy. No, Pavlovič! Pavlovič vyviezol loptu. Bohužiaľ nepôjde. To vzal na seba. Tam je polovica prvého polčasu a zatiaľ podarilo sa to Siladimu, ktorý dal už svoju veľký líder. Pavlovič. Pavlovič, jeho nájazd na kôš. Ozren Pavlovič. Ale aj na opačnej strane výborná obrana. No dnes je to súboj dvoch obrán, Pavlovič, ale...